Po stopách dávneho príbehu sa 10. septembra vybrali potomkovia rodiny Imrichových, ktorá v osade Skalná medzi Hraničným a Mníškom nad Popradom zachránila v roku 1944 židovskú rodinu. Pridali sa k nej ďalší nielen nadšenci turistiky, ale aj tí, ktorí si chceli pripomenúť pohnuté vojnové časy i odvahu našincov. Vítam vás všechny na treku Vertikala východního větru, takže já jsem skutečně velice rád, že jsme tadyhle toho mohli absolvovat díky účastníkům a díky tomu, že Muzeum ve Staré Lubovni tadyhle tuhle akci podporuje. Celou trasou sa hlavne spomínalo, a to na židovskú rodinu Honigovú, ktorá v Malom Lipníku prevádzkovala pohostinstvo i obchod, a na tých, ktorí jej pomáhali v čase prenasledovania Židov. A to na vtedajšieho starostu Jozefa Šestáka i grécko-katolického kňaza Andreja Zimu. Prítomní boli aj ich potomkovia, najmladšia dcéra starostu a vnuk kňaza. Na zastavení v Mníšku nad Popradom sa všetci vrátili do čias, keď Honigovci pracovali na píle Jána Brunovského, ktorým tiež pomáhal. V osade Skalná už boli spomienky najsilnejšie. Tu statočná rodina Imrichových ukrývala manželov Honigových a ich dvoch synov. Vlastně tadyhle vidíme zbytky domů, který obývali moji staří rodiče. Naproti tady, jak vidíte, jsou základy ještě stodoly, která byla paralelně s obytným domem. Když vlastně se odehrála ta tragická chvíle, kdy byli udáni moji staří rodiče, takže přišlo komando, které vlastně hledali ukrývajících se židů, potažmo partizánů, a vlastně předpokládali, že jsou ukrytí tadyhle v té stodole, tak proto tuhle stodolu zapálili a vlastně ta stodola, jak tadyhle základy toho vidíte, splala silným ohněm a vytvořila celkem dost velký žár. Vtedy ale zasiahla vyššia moc a odrazu akoby zázrakom začal fúkať silný vietor od východu, ktorý odvrátil plamene a bratia boli zachránení. Pavol Imrich bol ale spolu s ďalšími mužmi zatknutý a podrobený krutému výsluchu. Aj vďaka odvahe Imrichovcov a ďalších ľudí sa rodina Honigová na Skalnej zachránila. V Osienčime ale zahynula ich dcera Alžbeta a v odboji syn Jozef, ktorý je pochovaný na židovskom cintoríne v Starej Ľubovni. Väčšina potomkov rodiny Honig žije v Izraeli a v Anglicku. Tento hrdinský čin bude pripomínať turistom aj tabuľa nainštalovaná na Skalnej v roku 2019. Pripomeňme si to aj v reportáži z archívu Ľubovnianskej televízie. S kamerou sa ešte na chvíľu vrátime v počasí aj v čase. Vyberieme sa vysoko nad obec Mníšek nad Popradom, ku ktorej patrí kedysi obývaná osada Skalná. O tom, že tu v tvrdých podmienkach žili statoční ľudia, dnes svedčí tabuľa, ktorá má pripomínať, že v čase vojny tu našinci ukrývali židovskú rodinu, ktorej potomkovia nedávno navštívili tieto dnes tiché miesta. Je to zásluha vlastne tých potomkov týchto ľudí, ktorí chceli nechať odkaz ďalším generáciám a zvlášť v dnešnej dobe, aby poukázali na to, že aké útrapy priniesla táto druhá svetová vojna a akých úžasných ľudí sme tu mali aj my. Ide o udalosť, kedy manželia Imrichovci ukrývali jednu židovskú rodinu. Išlo o rodinu Honigovcov a presnejšie o manželov Jety a Emanuela a ich dvoch synov Šimona a Morica, ktorí sa ukrývali v stodole za ich usadlosťou, za ich domom. No a tá ich skrýša bola prezradená neskôr. Prišlo tam SS komando a urobili im raziu. Manželia Honigovci sa v tom čase na usadlosti nenachádzali, avšak stále tam boli skrytí Moric so Šimonom a boli ukrytí také špeciálne debne dole pod usadlosťou, pod obytným domom v Slavníku pod Senom. A teda SS komando počas tejto razie zapálilo stodolu a táto stodola plná sena samozrejme hneď zblkla a už sa blížila k usadlosti, ktorá k tomuto obytnému domu. Avšak v tej chvíli zafúkal silný východný vietor a to aj vďaka tomu sa obytný dom nezapálil a teda títo Židia a Šimon s Moricom boli zachránení. Na tomto mieste stal dom, kde bývala rodina Imrichovcov, ktorí aj podľa svedectva mojej mamy zachránili židovskú rodinu, čo samozrejme v týchto časoch bol veľmi odvážny a hrdinský čin, pretože riskovali životy nielen svoje, ale životy celej svojej rodiny. Sú to udalosti z našej minulosti, nemali by sme na nich zabudnúť a každý návštevník tohto miesta môže si tu oživiť spomienky na tieto ťažké dni.